takže čaute. Dobre, takže čaute ľudia, dneska natáčam nové video Brawl Stars, jak hrám. Toto je, vidíte, môj účet. Neviem, či je moc dobrý, vám niečo ukážem, čo tu mám. Takže vidíte, aké mám brawlerov. Toto je môj účet. Keby ste sa ma chceli dať za frienda, kľudne môžete si ma dať. OK, takže ja sa vrhneme na to. Mám tu tento vzácny skin na Biminu. A ideme hrať. Dobre, takže Changer máme. Super. OK, mám asi Bibinu. Tohto Spajka nech si zoberiem. To je dobré duo. No, trio. OK. Inak dajte na toto video like a odber, fakt pomôže mi to. Môžete toto video aj zdieľať ostatným ľuďom, svojim kamošom a tak ďalej. OK, takže ideme na to. OK. Máme docela dobrých hráčov, takže to môžeme vyhrať, je na to nejaká šanca. Fuj. Musím sa doregenovať. Nie, ja tam nejdem. Musím dovedať. Dobre. Yes. Takže máme win. Great been missing you real bad. Keď chcete ďalšie takéto video, tak môžete mi dať kľudne lajky. Keď toto video dosiahne necelých 2000 lajkov, tak natočím, ako hrám s mojím bratom Brawl Stars. A môže to byť aj s ostatnými. Len do Changeru máme.
To je docela hrozné, nemám rád až tak change repy. Inak z Robloxu až tak nebudem natáčať, bo Roblox ma až tak nebaví teraz. Fuj. Hej. Pím. Poď sem, čo sa zvoní toho. Nie, ide rozsah. Pozor. Berte. Nie. Rýchlo. Za nimi. Čo robia moji hráči? Nechápem ich. Ja chcem ju zabiť. Keď nedáme, tak to neviem. Ja to nechápem. Yes! Zachránil som trošku. Rýchlo, sem poďte. Nechoďte na nich, len keď pôjdu na nás, oni tak tedy. Yes. Máme win. Super zase. Proste aj silver sme dali. Pím, samé pím. Milujem tieto veľa veci. Oh! Chillock. A ja nechcem na desinu zase. Ďakujem. Budeme teraz upgrade. Tuším, že má skin nechne. Áno. I love repeat customers. Prepáčte, že mi to len tak trošku seká, ja vidím. Trošku toto už je starší mobil, ale tak dá sa niečo na ňom. No tak, no. Si nechám všimnúť tie rekordy. Máme Stardrop. Oho, Mythic. Hneď na prvý pokus Mythic. Alebo na druhý to bol, neviem. Super.
to zatiaľ dneska všetko bude na tomto videu. Dúfam, že ste dokonca až dopozerali a prajem vám pekný deň. Dovidenia.